Dobrý večer. No, dobrý večer. Teraz sa chodí domov? Ale mal som vybavovačky všetko. Poznáme tie vaše vybavovačky, poznáme ich. Vybavovačky. Dýchnite na mňa. Hlasnejšie. Á, koľkokrát som vám povedal, že nemáte piť pivo so žinžicou. Kde je výplata? Ale tak dnes to bolo slabšie, no tak čo ja viem. Čože? Len 2 koruny? No tak s tým teda nevýjdem do budúcej výplaty. No, zajtra mi mám Ferov vrátiť ešte tých 50 halierov, čo som mu požičal na auto. No ja, aj to mi odľahlo. Tak v tom prípade môžem korunu zaniesť zajtra ráno do šporiteľne. Večera je na stole. Umyli ste si ruky? Nie. Zase cibula na mastive, to sme mali včera. Furt cibula na masti, to je ťažko, no, tak to... Potom... Vy nemáte rád cibulu na masti? No tak ja mu to vyváram celý deň a on teraz takto. Ale nemám rád cibulu na masti, mám, ale zase každý deň cibulu na masti, to sa nedá. Dobre, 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 ja vám spravím zajtra mrkvu na divoko. No, čo bolo v robote? A čo by bolo v robote, no? Ráno sme tam prišli, no, a večer sme zase odišli, no. Taká otrava je tam, ja budem musieť zmeniť miesto. Ale prosím vás pekne, také miesto len tak nenájdete. A čo vy tam vlastne vyrábate u vás? To som vám už hovoril 4 razy, také tie malé one, tie tam. Ja, áno, pamätám sa, to ste mi hovorili. Také tie malé one, čo strčíte potom do toho oného. No. No. Toto zamestnanie chcete opustiť, vy ste sa zbláznili. Viete, aký by to bol hriech? Ale čo hriech, hriech? Viete, koľko vzrušujúcich a krásnych povolaní existuje? Napríklad ten... No povedzte nejaký príklad, chytro. Napríklad striptérka. Jaj. Čo? No striptíz je krásne povolanie. No. Ale striptíz to potrebuje nápad, viete? To no, je, ja mám taký nápad na striptíz. No. Dávajte pozor. Jedna slečna by sa vyzliekala. No to je dobrý nápad. No počkajte, no? Moment. Ale obecenstvo... No to by sa nevyzliekalo, to je jasné. To je, samozrejme, to viem. Tak tá slečna... Obecenstvo, slečna by sa vyzliekala, ano, a obecenstvo by sa na ňu nedívalo. A tak to nie je dobrý nápad, to nie. Počkajte, je. Počkajte, nechajte ma dopovedať. To obecenstvo by sa na ňu nedívalo voľným okom, a? Ale každý z divákov by dostal takúto doštičku. A? Viete, na tej doštičke... A tam nakrájal cibulky? Nie, nie. Tam by bola vyrezaná taká kľúčová dierka. Aha. A cez tú kľúčovú dierku by sa takto ľudia dívali, ako sa tá slečna vyzliekala. No, takže to by dostalo to pravé napätie, ten striptiz, ale tá kľúčová dierka, prosím vás, keby mohla byť trochu väčšia, viete? Ja, samozrejme, to nebude na patentný kľúč, no, a potom no, to môže byť aj kľúčová dierka pre 2 osoby. No iste, manželský pár príde a tak sa budú divom. Ona ho bude odtískať stále, to by bolo nádherné, ale tá slečna, ona by sa nevyzliekala len tak. Nie, ona by to dostala zaplatené. No ja viem, ale to by sme mali do toho vniesť také národné prvky, viete? Áno, správne. Na stene by visel Janošik, tiež úplne nahý. No, tak... Janošik. On by visel na stene a mal by na sebe len valašku, ano, ako vždy. A tá slečna by mala na sebe... Valacha. Čo? Ale prosím vás, valacha. Čo? Ona by mala na sebe taký ten kroj. To je nápad. Slovenský, prostonárodný, slovenský ľudový kroj. Ľudový kroj, áno, taký by mala na sebe. A pod tým by bola úplne nahá. Nie? No, ten kroj by si dala dolu, rozumiete? Samozrejme. Ona by mala strašne veľa tých sukní. Strašne veľa. Aj lajblík by mala toto na hlave. By mala takto na hlave a strašne veľa tých sukní a teraz, ano, by tie sukne by odkladala, rozumiete? A až by prišlo teda jednu za druhou, tú sukňu, jednu za druhou, jednu za druhou. Ja by som sa chodil pozerať na posledné 3. No, čo tam bude? Čumieť celý večer jednu, na sukne. Jednu za druhou by odkladala tie sukne, jednu za druhou, až by prišlo na tú poslednú sukňu. A teraz dávajte pozor. No? By prišlo na tú poslednú sukňu a tú tu by už nemala. Ježišmária, to by bolo vzrušujúce. Ježišmária, to by niektorých divákov museli vyniesť na psychiatriu. Niektorí by rezignovali po takej 27. sukni. To je ako keď ja lúpem kapustu. Bože môj, striptiz. Ale tí, čo by nerezignovali, tí by sa dočkali. 67. sukňa. 68. sukňa. Napätie sa stupňuje. 69. sukňa. 70. sukňa. A už je to tu. Anča, ako ju Pán Boh stvoril. Ano. Ale pod tým by musela ísť vždy vhodná hudba. Áno, vhodná melódia, tá slečna by mohla priamo spievať, myslím, ústne. Áno, áno. A keru, že pán veľkomožný, keru. No tú našu 70 sukien mala a predsa sa nevydala. A ja nemám ani jednu, pýtajú ma až za Viedňu.